U nás nie sme tak ďaleko, aby sme kvôli ochrane životného prostredia uvažovali nad elektromobilmi, ale určite nie je ďaleko doba, keď sa budeme musieť veľmi vážne zamyslieť nad problémom životného prostredia v súvislosti s autami. U nás sú zatiaľ ekologicky úplne čisté dopravné prostriedky iba bicykle. Obyvatelia našich známych kúpeľov Piešťany ich využívajú aj teraz v zime. Piešťany sme však navštívili opäť kvôli autám. Chceli sme ukázať, že ak by sa chcelo, dalo by sa aj u nás čosi zmeniť k lepšiemu v súvislosti so životným prostredím. Tak ako sa o to snaží taxislužba, ktorú ešte len pripravuje pán Rusnák. V jeho favoritoch sú katalizátory, takže autá už nebudú znečisťovať tie najkrajšie zákutia známych kúpeľov. Mohli by ste povedať, prečo ste sa rozhodli používať taxíky s katalizátorom? Rozhodli sme sa používať taxíky s katalizátorom preto, že žijeme v kúpeľnom meste, kde sa vyžaduje sú zvýšené nároky na čistotu ovzdušia a okolia. Preto sme si dali namontovať do našich vozidiel katalizátory. O koľko sa zvýšila cena automobilov? Cena vozidla sa zvýšila asi o 8 000 korún. A kde ste to robili? Celú akciu zvládli automobiloví závody Mladá Boleslav, Škoda Mladá Boleslav za pomoci pána Samohila zo Zlína. Takže si myslíte, že je to aj návod alebo šanca pre ostatných, aby si takto upravili svoje auta? V každom prípade. Môžu sa obrátiť na pána Samohila, prípadne na automobilové závody Mladá Boleslav, ktorí pravdepodobne v budúcom čase, krátkom čase budú katalizátore sériové montovať už do vozidiel. Aj keď malý, i toto je príspevok k ochrane životného prostredia a podľa nás dobrý príklad. Čo ak by sa vykonávanie taxislužby podmienilo zabudovaným katalizátorom? Určite by sa počet taxíkov nezmenšil.